Berú tú odvahu, že sem dojdú a budú zamávať na slovenskej, na našej pôde s týmito handrami. Každý hoax sa vždy stal pravdou, ani toto nie je hoax. Chlebík, guláš a čaj. Keď sa každý s každým zmierí, budeme žiť všetci v mieri. Ich zaujíma Ameriku, nerastné bohatstvo Ruska. Treba výjsť čo najviac do ulic. Bol tu taký návrh, keďže je to pochod za mier, tak vás srdečne pozývam na pochod, ale ešte predtým, naozaj poďte sa pred tým pochodom pohostiť tým gulášom, tým čajom, pretože ten pochod bude náročný. Ja nie som za nejakú stranu tu. Dúfam, že je Tak sa nedajte prosiť, poďte na ten gulášik, keď už aj ten najväčší z tých provokatérov sa prišiel občerstvovať a ešte stále žije, tak aj vy budete žiť, tak poďte. Dajme hymnu všetky 4 slohy. Tepláko ako kokos. Igor, pozdravujem všetkých tvojich sledovateľov. Východ je za USA. Zapamätajte si to. My sme sa už dostali do štádia, nepriebež nevyšvetliť. Keď takto raz nemá rozumu, žiaľ Bohu, škoda. Tak keby ste chodili v Rusku, chceme mier, tá vás takoj zatkne. To je pravda. Tak je pravda. Tak ty nefúkaš? Na dezinfo weboch vám to povedal. Nie. Neutrálny duch! Kričte, my chceme mier! My